Mať zdravé ego je na mieste. Hej, my žijeme ľudia v dobe dravcov. My žijeme v dobe, čo si nevybojuješ, nemáš. Takže môžeš byť celý život pasívny, môžeš byť celý život na chvoste, ponižovať sa, ale nebuď potom prekvapený, že v podstate nič nebudeš mať. Možno budeš mať len dobrý pocit, že si vyhovel druhým a častokrát som to počul. On vďaka mne je dnes taký úspešný. Hej, on vďaka mne, on vyliezol po mojom chrbte. No tak tvoja zodpovednosť. Ty si to umožnil, lebo si si nevedel dať možno to ranné zrkadlo a zvedomiť si, čo sú tvoje hranice, čo sú tie tvoje mantinely. A preto napríklad mnoho ľudí si kladie otázku, dobre, ako to viem, Andy, urobiť? Ja ti poviem. Máš viaceré možnosti. Prvá. A viem ti zagarantovať, že sa v tvojom živote niečo zmení. Odkiaľ to viem? Pretože za posledných 36 dní, ako robím ranné motivačné rána, ľudia, ktorí sú tam, minimálne 14 dní vydržali, tak dnes ich úroveň sebahodnoty, sebavedomia je minimálne o 3, 2 až 3 políčka ďalej, u niektorých 4 až 5 políčok. Prečo? Lebo boli ochotní preniesť a podstúpiť do určitého, preniesť sa do určitého procesu. A ten proces ovplyvňuje to, ako ty ten deň myslíš. Aké slova používaš, na čo sa fokusuješ. A toto je všetko to, čo my všetko paradoxne vieme. Ale my si to nepripomíname. My s tým nepracujeme, lebo žijeme v prostredí, ktoré nás ťahá dole. Kto je zodpovedný za náš život? Ten partner? Alebo primárne my sami? Ak my sami nezačneme cielene pracovať na svojom vlastnom sebavedomí, uvedomovaní si svojej vlastnej hodnoty, toho, čo je za hranicou a čo už je ešte možné tolerantne mnou, ale tie hranice si potrebujem ja učiť. A potom, čo je vlastne úcta k sebe samému, ak toto si ja a každý človek sám za seba nezodpovie, neurči, nespraví si ako keby taký audit seba samého, tak potom môže byť milo prekvapený, keď po niekoľkých rokoch sa cíti vyhoretý, frustrovaný, cíti sa naozaj ako nejaká rohoška, s ktorým všetci zamávajú, o ktorého nikto nezakopne a ktorý je proste, ako sa povie, že dievča alebo chlapec pre všetko, len preto, že chcel vždy vyhovieť všetkým, lebo väčšina ľudí paradoxne cez toto vyhovenie si získava lásku druhej osoby. Teda ona si myslí, že tým, že jemu vyhoviem, tak ja budem tým ocenený, budem sa cítiť milovaný a tým pádom sa zvykneme stávať otrokmi druhých ľudí, zvykneme sa stávať veľmi ľahko manipulovateľní a hlavne, keď aj chceme v práci niečo dosiahnuť, tak sme nepriebojní, lebo sme v absolútnom úzadi, lebo sa bojíme, čo tí druhí by na to povedali, lebo na nás nakričia, nebudú nás milovať, my stratíme sebalásku, ponížia nás, nebudeme milovaní a viete, čo je najhoršie? Že máme tendenciu si to potom spojiť s našou vlastnou identitou a považovať sa, ja som nikto. Ja nič neznamenám, ja nič nedokážem a ľudia to premieňajú potom do úrovne, ja som hovno, ja jednoducho som úplný odpad, smetie a toto by ste boli prekvapení, koľko takých životných príbehov ja som zažil na tréningoch alebo na coachingoch, kde presne ten problém bol už hlboko v identite. A to sa neudialo len zo dňa na deň, že človek si začal o sebe pochybovať. To je to, že človek si to vrství počas celého toho života už len prostredníctvom tých samotných slov, ktoré používa v tej každodennej komunikácii, primárne samého so sebou. Takže, OK, poďme sa pozrieť bližšie na to, čo s tým. Čo je úplným základom potom, ako zmením nejaký ten náš slovník, keď ho transformujem na nový, veľmi dobrá pomocka je uvedomiť si, kto som. Položiť si jednoduchú otázku. Kto som? Môže človeku prísť akákoľvek myšlienka. Som otec, som to, som hento, som tamto. OK. Ale kým sa chcem stať odteraz o pol roka, o rok? To je najkľúčovejšie. Kým sa chcem stať? A teraz ďalšia otázka s tým spojená. A to, čo robím, to, čo som robil minulý týždeň, pred dvoma, pred troma, pred štyrmi týždňami, podporuje toto, kým sa chcem stať? Alebo jednoducho zistím, že
Ja naozaj robím veci pre druhých. Veď som naozaj len možno nejaká handra. No a na to je to pomocné, kým sa chcem stať. A tam sú otázky. Čo preto musím začať urobiť? Aké aktivity do svojho života musím zaradiť? Ľudia, môžu to byť kľudne mikrozmeny. Môže to byť len, že začne z postele stávať pravou nohou a nie ľavou. Malá zmena dokáže v kontexte dní, týždňov, mesiacov spôsobiť extrémne zmeny. Extrémne. Je to ako ostreľovač, ktorý keď namierí na kilometr, dva a posunie ten binokulár o milimeter, nám sa milimeter zdá, veď to je nič, ale na kilometr sú to metre. A takto je to aj s našim životom. Spravím malú zmenu, ktorá v kontexte dneška, veď to je nič, ale v kontexte týždňov, mesiacov je to niečo veľmi veľké. A keď si začnem uvedomovať to, čo môžem zmeniť na to, aby som sa stal tým človekom, kým chcem byť, dajme tomu to pol roka, o rok, budú mi napadať aktivity, alebo činnosti, alebo možno správania, ktoré potrebujem aplikovať do svojho života na to, aby som tou osobou bol. Áno, ono to bude tvrdé, ono to bude bolieť, pretože pokiaľ sa dnes správam nejako a poviem si, OK, od zajtra to bude inak, poznáme to na nový rok, teda pred novým rokom, od zajtra bude všetko inak. A je 4. januára a všetko je v starých kolejach. Primárne to súvisí s neurohormónom alebo neurotransmiterom, ktorý sa volá serotonín. Serotonín je hormón, poznáme ho tak všeobecne ako hormón dobrej nálady. Tým, že ráno začnem mať nejakú aktivitu, okrem toho, že sa mi vyplavujú endorfíny, tak naštartujem aj tvorbu serotonínu. Serotonín ako taký, to myslím, že neviete, ale sa primárne vyskytuje v mozgoch prirodzených lídrov alebo ľudí, ktorí sú takými tými alfasamcami, ako je Bill Gates, Tony Blair a jednoducho takí tí faktže alfasamci, tak práve ich mozog produkuje väčšie percentá serotonínu ako u bežných ľudí. Serotonín je teda považovaný aj za hormón takého leadershipu. A povedzme si na rovinu, pokiaľ nie som lídrom svojho života, tak je lídrom môjho života niekto iný. A opäť sa dostávame k tomu, čo sme vraveli úplne na začiatku. Môj život potom vedie niekto iný a tak ďalej a tak ďalej. Takže prečo tí ľudia majú zrazu vyššie sebavedomie? Pretože majú rannú aktivitu, ktorá im boostuje, ktorá im dodáva alebo začína produkovať ich telo vyššie dávky serotonínu a tým pádom sa stávajú ako keby metaforicky povedané lídrami svojho života. Veď si zoberme sami, ako sa rozhodujeme, keď sme v dobrej nálade, keď sme takí radostní, takí v pohodičke. No úplne v pohode. Dá sa nám rozhodnúť aj rýchlo, keď sa nám aj niečo v živote udeje. Veď OK, veď sa udialo, život ide ďalej, zrazu tie riešenia vidíme. Ale v momente, keď sme v takých tých depkoidných stavoch alebo nebodaj vo frustráciách, je to primárne o kortizole. Kortizol ako hormón stresu, ktorý okrem toho, že zabraňuje tvorbe neurotransmiterov, ktoré práve podporujú takúto dobrú náladu, tak okrem iného aj bráni racionálnemu, konštruktívnemu rozmýšľaniu, pre ktoré sme my ako ľudia predurčení, pretože máme neokortex. A bohužiaľ, pokiaľ budem venovať svoj čas aktivitám, ktoré mi zvyšujú, ono sa tomu ľudovo hovorí adrenalín, alebo tlak, áno, ale primárne mi zvyšujú kortizol, nasierajú ma, no tak potom nečakajme, že naše sebavedomie bude rásť raketovou rýchlosťou. A to je možno ďalší z typov, čo spraviť na to, ako zvýšiť aspoň o 2 stupienky za 3 týždne svoje sebavedomie. A keď si v tej naseratosti, v tomto tlaku, tak máš potom tendenciu to pretláčať svojim vlastným egom. A to je potom problém. Toto je presne to, čo ľudia robia. To sú presne tí, čo dojdú na ulici, buchajú po stole a myslia si, že akí sú geroji, akí sú lídri. Ale to je v podstate len obranný mechanizmus,
kde on nevie nejakým iným spôsobom reagovať, len kričí, kope, búcha, búcha sa, udiera sa do hrudníka, ale to nie je zdravé sebavedomie. To je proste nezdravé ego, kde ten človek si myslí, že práve tou silou a tou energiou on niečo zmôže a bude nasledovaný. A toto je to, na čo si treba naozaj v rámci toho života dávať pozor. A takisto obrovské nebezpečenstvo, ľudia. Jedno obrovské nebezpečenstvo, na ktoré si dáte pozor, a je to naozaj tichý nepriateľ našich ľudských životov, to je to, že si poviem v hlave, veď ale toto ja už všetko viem. Veď ja som pozitívne mysliaci človek, ja som pozitívne naladený. Mňa sa toto, čo je okolo, nedotýka. Ľudia, verte, že sa vás to dotýka. Mimochodom, slovičko skúsiť, to asi bude zaujímať dosť veľa ľudí, lebo častokrát v našich životoch používame slovíčko skúsim to spraviť. No, naozaj to teda chceš spraviť, alebo to ideš len skúsiť? No, odpovede často sú, no však ja by som to, áno, chcem. A chceš to len skúsiť, alebo to reálne proste ideš to dať na 100%? Však uvidím. Aha. Vieš, ja slovíčko skúsim prirovnávam k rannej toalete. Ideš ráno na toaletu, alebo proste povieš si pred tou kúpeľkou, skúsim. Skús. Skúsim. Nie. Pokiaľ sa rozhodneme, tak ideme. To skúsim, to je... Nemáva to dobré následky.